chcem vám dať varovanie v tomto prvom vyučovaní. Buďte múdri a opatrní ako hadi. Myslite na to, čo posielate, čo zverejňujete. Buďte opatrní, vystrihajte sa. Ale tiež buďte prostí, nevinní ako holuby. Ak nemôžete zvládnuť, keby vám zobrali druhí ľudia váš telefón, váš počítač a keby išli do histórie vášho prehliadača, do e-mailov, keby sa pozreli na vaše bankové účty, ak to nezvládate, tak potom robte pokánie. Začnite si čistiť svoj život. Začnite žiť vo svetle dnes. Žite takým spôsobom, že viete, že všetko, čo robíte, na to bude zhľadané, to bude sledované. A tak žite ten život už teraz, aby ste boli pripravení na to, čo príde.